Rok bol ich domovom vesmír. Dvaja astronauti na medzinárodnej stanici zisťovali, či je človek schopný letu na Mars. A popri tom experimentovali, športovali a vysielali na Zem preslávené videá. Za ten čas vypili približne 750 litrov recyklovaného moču a potu. Scott Kelly a Michail Kornienko sa včera po 12 mesiacoch takto lúčili s vesmírnou stanicou. Na Zem sa s nimi zviezol aj ďalší ruský kozmonaut Sergej Volkov. Ten chlad po pristáti bol úžasný a ten čerstvý vzduch, neviem ako to povedať, no nebolo to, čo sme mali na vesmírnej stanici. Astronauti strávili na vesmírnej stanici presne 340 dní. Dnes ráno pristáli v kazašskej stepi. Na nohy sa ale postaviť nedokázali. Všimnite si, ako úžasne opatrne normálne ich nesú. Váš vestibulár, ktorý vám hovorí jediný tu na Zemi, že sa pohybujete, nefunguje. Viete, rok je dlhý, tam hore mi chýbala najmä rodina. Som ale presvedčený, že by som tam zvládol byť oveľa dlhšie. Táto cesta má zistiť, či je človek schopný cesty na Mars. Mali sme veľmi veľa úloh a robili sme mnoho experimentov aj so Scottom. Dúfam, že sme ich urobili dobre a teraz budú prínosom pre ľudstvo. Na stanici urobili 400 vedeckých experimentov. Nabehali približne 1000 kilometrov, pochutnali si na prvom šaláte vypestovanom vo vesmíre, fotili, ale aj pozorovali, ako sa správajú kvapky vody. Okrem toho museli kozmonauti vypiť 750 litrov recyklovaného moču a potu. Keď ste na vesmírnej stanici, tak musíte zdroje, ktoré máte, ktoré sú veľmi obmedzené, veľmi šetriť. Takže vlastne všetky tekutiny, ktoré zo svojho tela odovzdávate, najmä moč a pot, sa recyklujú. Jedným z najdôležitejších pokusov bolo porovnanie, čo sa deje s telom Scotta Kellyho vo vesmíre a s telom jeho dvojčaťa na Zemi. Ktorý bol celý čas na Zemi a robil tie isté experimenty, tie isté úkony, ako robil aj jeho brat na vesmírnej stanici. No a práve teraz po návrate budú porovnávať, ako sa zmenila fyziológia týchto dvoch bratov. Američan sa okrem toho stal rekordmanom v počte prežitých dní vo vesmíre. Zatiaľ ale iba na jeho kontinente. Rekord drží ešte od 90. rokov niekto iný. Počas jednej misie, počas pobytu vo vesmíre, drží Rus Valery Poliakov, ktorý strávil vo vesmíre 437 dní v kuse. Dávid Vido, Televízia Markíza.